Bol si zrazený na kolená, ale toto ešte nie je koniec. Už si čelil výzvam a vždy si našiel cestu hore. Pamätaj, každá búrka raz pominie a po nej vždy vyjde slnko. Si silnejší, než si myslíš. Každý neúspech nie je pád, ale príprava na veľký návrat. Možno teraz nevidíš svetlo na konci tunela, ale ono tam je. Krok za krokom, dýchaj a choď ďalej. Máš srdce bojovníka. A bojovníci sa nikdy nevzdávajú. Práve tieto chvíle, keď máš pocit, že si na dne, formujú tvoju silu. Stoj pevne, neotáčaj sa späť. Každý krok ťa približuje k cieľu. Každý pokus má zmysel. Nevzdávaj sa. Nikdy.